Nepočujem aj tak. Chcem pripravený, lebo to neodpalíme. Ešte viac. Ako pripravený. Keep them out so shut, talk is cheap. We don't been here, y'all been sleep. We know hot and you know this. The rest have been chosen. Keeping up with these Joneses, still stuck with these hoses. So street like Elmo, so street like Elmo. Stupid like my type of rich. Damn, what kind of life is this? I'm driven like some licenses. Let the head out when the beat go in. I'ma wait till the beat go in. We so sophisticated. Shout out to those who hate it. Killer rapper try and spit at me, that's suicide. A došli chalani z Polska, David Godze, už mega hviezda, Květo Moščinský, Dušan Mantálik, Martina Nova a Roman z Tohroti, naši chalani z Tohroti a z Ľubovne, čo to sú Andreas Fiore. Čiže čakáme, čo bude v finále, čakáme niečo neskutočné a Bestrik, rozbíjačka totálna, dúfam, že zdravotník bude prichystaný. I'ma wait till the beat go in. Volám sa Vivian Kryžan, som z Trenčína a prišiel som na túto akciu do Starej Ľubovne veľmi náhodou a som z toho prekvapený organizačne a úrovňou jazdenia. Táto akcia bola asi najlepšia na Slovensku dirtová, či už BMX alebo MTB. Super, ako kto tu nebol, tak môže ľutovať, nech príde budúci rok. Konkurencia tohto roku bola veľmi veľká, prišli tu chlapci z Poľska, najlepší chlapci zo Slovenska, zvládali tu proste strašné triky. Ja som celkovo s touto akciou veľmi spokojný na to, že je to vlastne moja prvá akcia, ktorú som to aj ja organizoval, tak dopadla veľmi super, všetci boli spokojní, nadšení, boli kvalitné ceny, prize money. Atmosféra bola nadúpaná, aj keď tu mohlo byť viac ľudí, ale tí, čo tu boli, to zachránili a bol tu proste krík, páčilo sa im to a skoky chalani majú pekne upravené, toto miesto sa im páči a na Slovensku pomerí tá akcia bola fakt pekná a som rád, že som tu bol.